Moje meno je Dodo, Matura.sk a sú tu opäť traky a pražské pozadie. Niekedy vám možno ukážem aj Pražský hrad, budem sa to snažiť nejako okoreniť, uvidíme. Ale teraz je tu celkom pohode, svieti tu slnečko, je tu teplúčko, čiže je mi fajn, mám tu aj čajík. Výborne. Chcel by som vám povedať jeden príbeh, ktorý vyjadruje môj prístup ku ľuďom, ktorí radia druhým a vôbec to nerobia. Bol raz jeden z nich a bol veľmi známy tým, že vedel radiť ľuďom a chodili za ním preto. Porady, jasné, že prečo iné, hej? A raz k nemu prišla jedna pani s takým malým synom, tučným synom a poprosila ho, či by povedal jej synovi, pretože je už tučný fakt, aby nejedol sladké. A ten mních sa tak na neho pozrel a potom povedal jeho mame, príďte o 2 týždne. Tak prišli o 2 týždne. Opäť sa zopakovalo to isté, opýtala sa ho, pán mních, vy ste taký znalý, mohli by ste prosím vás povedať môjmu synovi, aby už nejedol sladké, pretože je fakt tučný. A ten mních sa pozrel na to malé dieťa a povedal mu, nejedz sladké. No a tá mama bola asi rovnako rozpačitá, že čo? Ako teraz ty? A preto sa ho spýtala, že no prepáčte, a môžem sa vás opýtať, prečo sme na to museli čakať 2 týždne? Mních sa na ňu pozrel a povedal, lebo pred 2 týždňami som jedol sladké aj ja. To bol príbeh o mnichovi? Najprv sa vám asi predstavím, lebo som sa nepredstavil. Moje meno je Jozef Vodička, študoval som IT vo Fínsku, Singapúre a na Slovensku. Založil som portál Stužková.eu Matura.sk. Po vysokej škole som založil projekt Threshold, ktorý sa dostal do 90 krajín sveta a pracovalo na ňom 9 ľudí. A teraz pracujem na projekte Venzeo a na ďalších nejakých malinkých projektoch a na tomto projektu pre vás. Bol som členom najväčšej organizácie na svete vedenej len študentmi, čo sa volá ISEC, teraz im stále pomáham ako IT auditor. Som v lead-upe ako mentor a jednoducho mám rád aktivitu. Mám rád aktivitu, všetko, čo je aktívne, všetko, čo je také funny, živé, to mám rád. Prečo vám tu chcem niečo predať ďalej, je, že mňa veľmi frustrovalo, keď som sa pripravoval na tú maturitu, že naozaj tí ľudia, ktorí mi mohli povedať niečo, ako sa pripraviť, čo robiť, boli len okolo mňa. A taký ten dôveryhodný zdroj informácií ťažko človek nájde, ale už sú to aj youtuberi, ktorí vám prinášajú úplne super vecičky. Takže ja by som sa chcel venovať len čisto Matura.sk, bum, ideme, maturujeme, vyberáme vysokú školu, ideme do života, that's it. Ak budeme pokračovať ďalej, bude to záležať na vás, či to necháte ďalším generáciám, že OK, toto bolo pretty cool. Poďme k veci. Maturita. Je to o pár dní. Ešte sa viem trošku pripraviť. Trošku. My sa pozeráme na maturitu ako na... Fakt, no na strednej škole to je niečo brutálne. To je paska, to je niečo, že wow, to keď dám, tak potom život sa zmení, život ide ďalej, aha. OK, ide ďalej, no. Maturitu by sme vlastne mohli porovnať alebo prirovnať k olympijským hrám. Pretože je to jeden moment, kedy my musíme podať výkon. My v ten jeden okamžik musíme podať výkon. A ono by si človek povedal, že to je stresujúce, ja to nechcem. No ale takto funguje celý život. Treba sa práve v ten moment vedieť cvičnúť, že OK, now, performance. A ako to robí práve na tej maturite? Taký extrakt rád, ale je to ako taký bujón, čiže musíte ho hodiť do tej horúcej vody, vybublať, 10 minút povariť, hodiť tam nejaké ďalšie veci, aby ste to mali s čím jesť, ale tá chuť tam proste bude. Čiže je na tebe, či s tým budeš pracovať alebo nie. Prvý problém, ktorý množstvo ľudí robí, je, že si začne čítať
deň predtým, alebo 2 dní predtým, pred maturitou, alebo pred nejakým eventom, nejakou udalosťou, ako sa pripraviť. Dobre, čiže ráno si treba dať vajíčka, áno, pekne si to opražiť a áno, treba urobiť ako voskelka, nie ako toto, pretože môžete dostať durchfall a no ale toto funguje pre ňoho, to nefunguje pre vás. A preto za každým, keď si budete čítať rôzne rady, keď si už to prečítáš, že áno, takto by som to mal robiť, skús to premietnúť na teba, na tvoju osobu, na seba samého. Ty sa už poznáš, ty už vieš, že keď si ráno dáš chleba, tak ťa bude boleť brucho. Buď lebo máš tam intoleranciu na lepok, alebo proste to nemáš rád, alebo ráno si nič nedávaš. Dáš si kávu s maslom, ktorá ti dodá energiu, alebo si ju nedáš. O tenise sa hovorí, že 90% tej hry sa hrá v hlave. A je to v mnohých prípadoch rovnako skoro vo všetkých športoch. Pri šachu je to možno 100%. A prečo je to 90%? Pretože tí najlepší hráči tenisu naozaj povedia, že keď hrajú ten tenis, tak vždycky, keď skorujú alebo niečo prehrajú, vždy si musí dať vypnúť hlavu, vypnú si ju a povedia si a znova, a znova, a znova. Čiže každé jedno podanie ďalšie je akoby nová hra. Oni musia zabudnúť a to isté robia aj najlepší hokejisti. Oni zabúdajú na to, že aký je stav, proste hrajú. Inak vám to ide na psychiku. A toto musíš teraz vlastne vymakať pred tou maturitou. Máš na to pár dní, je to lepšie, ako by si mal pol roka, alebo vieš, ako by si na to pripravovala. Hej, vieme, poznáme sa. Takže tlak je dobrý na niektorých ľudí, na niektorých nie, na tých, ktorých nie, tak tí sa už pripravovali aj predtým. Ale základ je teraz, ako sa pripraviť. Najlepšia príprava predtým, čo potrebujeme do hlavy, potrebujeme vitamíny, aby sme fungovali. Vitamíny odporúčam B, C, D, E a magnézium. Tieto vitamíny uvediem linky pod videom na zdroje, že čo vlastne všetko robia v tele. Jednoducho, this is it. To pred maturitou obmedz alkohol. Čo najlepšie na minimum, hej. Osvieži ti to hlavu a nepotrebuješ sa strieskať za každým. Kľudne vypí si potom, ak už máš 18, hej, poznáme to, hej. Snaž sa teraz prekysličiť tvoju hlavu čo najviac a ak sa ti dá, pohybuj sa každý deň aspoň 20 minút. Len obyčajná prechádzka. Prekysličíš mozog a popri tom nečakane aj trošku zafitnessuješ, čo je veľmi, veľmi dôležité, pretože ty potrebuješ byť zrelaxovaný alebo zrelaxovaná. Čiže plávareň, nejaká posilka, ak je, prosím vás, len jedna základná vec. Veľmi veľakrát ľudia, či už majú 20, 15, 30, 40, 50, 60, prvýkrát to strašne preženú a úplne sa vystrašia. Čiže nie, že teraz človek nechodil celý svoj život do posilovne a teraz príde, nahodí si, dá 400 klikov alebo odpláva 10 km a potom odpadne na druhý deň a už sa mu tam nebude chcieť ísť. Normálne pohoda, pomaličky, klídek, dá sa, máme čas. Čiže športová aktivita, prechádzky, vitamíny a ideme ďalej. Keď som si pozeral predchádzajúce testy písomné zo slovenského jazyka, to boli skôr IQ testy, to boli také tie teaser otázky, že či vôbec čítaš. A moja sestra učí slovenčinu, tak som sa vždy pýtal, že Zuzi, bolo to ťažké? Že aké to bolo teraz na tých písomných, každý rok, lebo učila sa to do školákov. A veľakrát to bolo o tom, že aj ona mala problém niečo pochopiť, ale bolo to naozaj len o tom, že tam nebola to bolo o tom, že fakt prečítať to a OK, však toto z toho vychádza. Čiže na ten slovenský jazyk sa hlavne priprav tak, že budeš musieť dobre čítať. Fakt, keď tam je, že nebude, tak dávaš nebude. Keď tam bude, takže budeš a hľadaš niečo, čo tam je alebo nie je. Teraz je jedna veľmi dôležitá vec. Ako sme už spomínali, ten tenis sa hrá v 10% v hlave a to vás môže dať dole, to isté počas maturity.
máš dve možnosti. Ak tam nájdeš nejakú otázku, ktorá ťa úplne nahnevá, že je fakt blbá, alebo ju nevieš odpovedať, máš dve možnosti. Buď sa nahneváš a celý život je svinia, alebo predýchneš, OK, idem ďalej. Ja odporúčam tú druhú možnosť. Toto som robil aj na príjmačkách na vysokú školu, toto som robil aj na maturite, pretože sa ti 100% stane aj počas slohovej časti, že sa niekto zrazu rozreve v triede. No a to bude zaujímavá skúsenosť. Jednoducho ľudia sa rozrevú a nebudú vedieť, čo ďalej. A otázka znie, ako zareaguješ. Priprav sa na to. Jednoducho sa len psychicky na to priprav, že niekto sa... Ty mu nemáš ako pomôcť. Máte rovnaký čas, máš proste makať. Na tom výsledku nebude, že si pomohol tým. Jednoducho robte si tú svoju vec a veľakrát ľudia potrebujú dostať možno tú svoju emóciu, ale ak ste vy práve ten plačko, skúste sa zamyslieť nad tým, že v tej triede je ďalších 20 ľudí a ovplyvňujete ich. Takže ak sa vám niečo nepáči, ak si niečo nepočuli aj na tej angličtine, k tomu sa ešte dostaneme, jednoducho kľud bez nejakých Ježiši, Maria, to je blbosť. Nikoho to nezaujíma. Nikoho to nezaujíma. Učiteľku, tie testy idú do Bratislavy. To znamená, nebude to u vás. Nebude to pozerať nikto z vašich učiteľov, ktorí vás poznajú. Jednoducho máte podať výkon vtedy. Takže nenaserte sa z toho. Ostaňte v pohode, radšej choďte na ďalšiu otázku. Spravte si k tomu nejaký puntík, že sa mám vrátiť. A čo som napríklad ja urobil na prijímacích skúškach, ja som urobil prvú úlohu, druhú, tretiu a pri tretej vedel som, že mám pri každej také 2 minútky priemerne, čiže keď som niekde menej, tak som získal čas. No a zrazu pri deň som strávil 5 minút, tak som úplne freak out, že preboha, vedia, to nedám. Ja mám pred sebou ešte 20. A povedal som si, OK, čo môžem robiť? Dobre, takže mi to nejde, tak idem od konca. Tak som to otočil a išiel som od konca. Zrazu som sa rozbehol od konca a prešiel som až tak, že som zrazu zistil, že som vyriešil aj tú úlohu, ktorú som nevedel predtým dobre, rýchlo a efektívne spraviť. Takže parádička. Nakoniec som to dal a dáš to rovnako aj ty. Cudzí jazyk. Ako si teraz inak všimla? Nie. Dobre, no tak asi si to všimla, je za mnou biele pozadie, skúšam rôzne scenérie, ktoré budú najlepšie vyzerať, takže potom mi dajte feedback určite na mail, že či sa ma to páčilo alebo nie a prípadne thumbs up, thumbs down. Mal som kamaráta, ktorý počas strednej školy bol rok v Amerike. Rozprával sa s nimi, dokázal debatovať, bol tam rok, čiže rok počúval ten jazyk, rok ho používal. Sranda bola, že bol tam od septembra a povedal, chlapi, po 4 dní som im začal rozumieť. Takže 3 mesiace mu trvalo, kým jednoducho tam naozaj bol a už pochytil ten ich akcent, ten americký akcent. A na písomných maturitách je anglický UK British accent. A niekedy American a niekedy tam môže dať Škóta, hej, vtedy sme úplne v keli. Čo sa vtedy deje? My sme trošku teórie z pozadia. Malé dieťa najprv počuje, najprv rozumie, až potom rozpráva. Na to, aby sme dobre rozumeli, čím lepšie máte uši, ten sluch, keď máte hudobný sluch, tak počujete úplne nádherne, oveľa jednoduchšie tie slovíčka anglické, čiže viete vychytať úplne drobné veci. Ja napríklad hudobný sluch nemám, takže pre mňa je to trošku ťažšie, ale dávam to, ale musím sa učiť dlhšie. Čo mne veľmi pomohlo z mojej skúsenosti, keď som študoval vo Fínsku, pustil som si audiobooky alebo podcasty po anglicky, ak máte nemčinu, tak si to pustíte po nemecky, na nejakú obľúbenú tému. Napríklad mňa zaujíma IT z kníh, napríklad Harry Potter, to bola úplná pecka. Nepúšťajte si nič zložité typu vedecký alebo nejakého vedátora. Je tam iná angličtina a budete skôr frustrovaní a hlavne vás to musí baviť. Ja odporúčam príbeh, čiže stiahnite si nejakú audiobook a len dajte si ju do uši a urobte si ambient zvuk. To znamená, že budete obklopení tou angličtinou alebo tou francúzštinou alebo tou nemčinou, ten jazyk, ktorý vás baví, budete ním obklopení. To znamená, že aspoň na hodinu denne nebudete mať slovenčinu okolo seba, budete mať
anglický jazyk. Budeš mať nemecký jazyk v ušiach. Či už počas prestávok, kľudne to môže byť aj na malom leveli, že kebyže chceš, tak to počuješ a nie. No a čo sa mne napríklad stalo osobne, že po 2-3 týždňoch, ako som to počúval, dokázal som rozoznať viacej slovíčok v amerických pesničkách. Pre mňa to bolo, wow, ona povedala toto? To som si v živote nevšimol. Zase uvediem link dole na spodku YouTube videa, kde sa dajú zadarmo stiahnuť, sú dostupné alebo sú výborné príležitosti. Bez okulierov, s okuliarmi. Bez okulierov, s okuliarmi.